Vítame vás pri premiére relácie Plazma TV. Odteraz vás bude táto relácia sprevádzať nasledujúce mesiace každý piatok po omši. Budeme vás zabávať, robiť pre vás rôzne reportáže a spríjemňovať vám váš voľný čas v Oradku. Táto časť bude venovaná rodine, ktorú sme navštívili. Dúfame, že vás to zaujme a inšpirujete sa. Tak môžeme začať. Čaute všetci, ja som Monky. Manželka Saša. Saška. Kamilka. A teraz budeme pokračovať v rozhovore, ale keďže často pomáham svojej manželke pri ťažkých prácach, tak sa presunieme k pracovnému pultu. Takže uvidíme sa o chvíľu. Ako si sa dostal k Salesianom a ako dlho k ním chodíš? K Salesianom som sa dostal cez svojho kamoša. Volá sa Tono Pipka. A bolo to v 3. ročníku na základnej škole, keď sme sa prisťahovali sem do Prešova. Ma zavolal, že či nechcem chodiť na také stretnutia. Bolo to v roku, no dávno, proste 1986 alebo 7, čiže 25 rokov, 26. Poznám Salesiánov vlastne. Ako sa dostal k futbalu? Ako každý normálny chalan, ktorý rád športuje. Hrali sme futbal po škole, a samozrejme aj u Salesiánov cez Kamu, cez ten turnaj, potom neskôr. Takže asi takto. Čo pokladáš za svoj najväčší futbalový úspech? Asi to, že som sa nikdy nezranil nejak brutálne, že som ešte tu zdravý a živý, že tu môžem byť. Dobre. Niekedy ja poriadne žehli. Však sa snažím, Mojku, však vidíš. Koľko si vyhral kam ako hráč a ako tréner? Veľa. Nedá sa to spočítať, naozaj. Musím skromne povedať, že bolo toho veľa. Ako hráč aj malú kamu, aj veľkú kamu, aj veteránku, ako tréner tiež veľa. Asi dá sa približne 15, asi neviem. Koho by si chcel trénovať? Tiež som nad tým nejako nerozmýšľal. Mal som ponuky z veľkoklubov, aj Real Madrid sa ozval, aj Barcelona, ale som odmietol. Neviem, asi Hermanovce možno by som trénoval, keby chceli. Ktorého chlapca si najviac zapamätal, ktorý bol niečím výnimočný? Veľa dobrých futbalistov som trénoval, aj som hral. Myslím, že mohli dokázať veľké veci, asi najviac a možno aj ostatní budú so mnou súhlasiť, že Jakub Opočenský bol asi najväčší talent, čo bol u Salesiánov a ktorého som mohol trénovať. Keby sa nezranil, tak by už hral futbal v Nemecku, určite. Ako dlho si tréner? Tréner som veľmi dlho, ale kratšie ako hráč. Asi od roku 2000, ako som skončil vysokú školu a Marek Mihalenko ma zavolal trénovať. Od roku 2000, čiže 13. rok teraz trénujem, alebo teda snažím sa nejako tak trénovať. Čo by si odkázal na dejným športovcom? Tak to viem celkom presne. Nekurce, nepice, majte radi šport, alebo teda majte radi futbal, odozdávajte mu všetko a možno z vás niečo bude.
A zostaňte dobrým človekom. Ty to nemáš v síti, Vládko. Mojko, to nevadí, ja mám prúd v sebe, to ide samo. Ty proste nevidíš pozri, aké tričko namakané. Ako často sa vám venuje ocko? To je ťažká otázka. Aspoň cez víkendy niekedy. Ako často trávíš čas so svojou rodinou? V noci sme intenzívne spolu. Čiže v noci trávime spolu často. No, do obedu pracujem, takže veľmi málo, ale po obede tak priemerne často by som to nazval, veď aj teraz som s rodinou vlastne, takže... Učíš sa niekedy s dcerami, alebo... Veľmi výnimočne. Saši, ty povedz, ako často sa s tebou ocko učí. Výnimočne. S dcerami. Učíš sa s dcerami? Áno, učím sa. Čas od času, no tak. Alebo viac menej dosť. So Saškou dosť. Hlavne domáce úlohy. Však Saši. Máte mi ako radi futbal? Vidíte čas? Kým som si nezobrala futbalistu, mala som ráda futbal. Pre tebe plasme Adriana Tabišová a... Mankošovci! Yes! Go! No vidíš, vyhrala si, ale teraz sa idem venovať reportáži. Ne, však ešte hrajme. No dobre, dáme si reklamu. Oci, môžem si zobrať na 15% zdaní, aby som mohol so stredkom vyhrať pobyt na dálni. Hej, zober si. Ahoj, oci. No ahoj, tu som ti vypravil ty papiere pre Salesiánku. Ďakujem ti. Čau, Jany. Nazdar, Peťo, tak čo? Máš to tlačivo s tými 2%? Áno, jasné. Ukáž, pozrieme to. No výborne. Prvú skúšku máš za sebou. Prečítaj mi toto tu, čo tu je napísané. Ak si animátor vodí, ak nie, tak sa ním stane. No, výborne. Vôbec nevadí, že ty nie si animátor, pretože to, čo teraz bude nasledovať, milé deti, počúvajte, vôbec nevadí, že ste není animátori, pretože ak získate ako stredko čo najviac týchto tlačív na 2%, a to znamená, že rozpošlete to po celom meste, tak vaše stredko, nielen ty, kámo, čo sa teraz na mňa pozeráš, vaše celé stredko získava pobyt v Delni. Ha! Hej, vieš čo, dobre, ja sa vystavím a potom ti dám vedieť viac. Čaute, môžem na chvíľu? No. Môžem ti vyčistiť to banky, alebo tebe? A to za koľko? Zadarmo, vlastne venuješ čas nejakému svojmu blízkému a ten potom venuje čas nejakému svojmu blízkému a tak vytvoríme taký reťazec. Hej, môžeš. Dobre, tu si vylož to, pán. Tu si vylož nohu. Aj druhú. Nech sa páči. Ďakujem. No, pamätáš si svoju úlohu? No, mám venovať hodinu svojho času nejakému svojmu blížnemu. No, áno. Aby si to pamätala, dám ti taký letačik. Aha, ďakujem. A na ruku taký náramok. Páči sa? Ďakujem. Nemá za čo. Dobre. Tak čau. Čau. Decka, príďte aj vy s nami do mesta, vyčistiť ľuďom topánky, zabaviť sa a darovať svoj voľný čas. Na dnes je to všetko. Na budúce sa môžete tešiť na ďalšie 2 reportáže o salesianskych rodinách. Môžete nám posielať návrhy na ďalšie reportáže alebo na otázky, na ktoré chcete počuť odpoveď. Zanesiete ich mne alebo mojej kolegyne Aťke. Čaute!